Inštitút pre rozvoj Bratislavského kraja spolu s partnermi sa rozhodol iniciovať petíciu za odstránenie tejto skládky, ktorá je na území Bratislavy niekoľko desaťročí. Táto skládka predstavuje jedno z najväčších ohrození pre zdroje pitnej vody na území Žitného ostrova. Ja spolu s mojim občianskym združením Neropovod sme iniciovali petíciu proti výstavbe ropovodu cez Žitný ostrov a takisto cez Bratislavu, ale uvedomujeme si, že existujúca skládka bývalých Dimitrovových závodov je oveľa väčším existujúcim nebezpečenstvom pre zdroje pitnej vody nie len v Bratislave, ale aj pre Rakúsko a Maďarsko. Pre porovnanie, v 70. rokoch sa v Bratislave stala veľká havária rafinérie Slovnaft, ktorá na 9 mesiacov odstavila zdroje pitnej vody. Pokiaľ by sa tieto chemické látky dostali opäť do podzemných vod Žitného ostrova a zamorili ich, hrozí ešte väčšia ekologická katastrofa ako v 70. rokoch, ktoré boli. Tieto informácie sú známe aj vďaka konferencii, ktorá sa uskutočnila v máji, kde zástupcovia VURUPu informovali o tom, že tieto látky pomaly prenikajú do podzemných vôd. Z tohto miesta chcem aj poďakovať veľmi pekne miestnemu poslancovi a predsedovi dozornej rady Bratislavskej vodárenskej spoločnosti pánovi Schindlerovi, že inicioval v podstate riešenie tohto problému v prvom kole a verím, že nájde sa zhoda či už mimovládnych organizácií, politických strán, nezávislých politikov a všetkých inštitúcií na riešení tejto problematiky. A naša petícia bude smerovať k vláde Slovenskej republiky a primátorovi, nakoľko si myslíme, že vláda a hlavné mesto musia riešiť tento problém. Dávam slovo pánovi Štúňakovi. No ja v krátkosti historicky, ako vidíte tu na tomto obrázku, tu sa tá skládka nachádza. Pre orientáciu, pre divákov, tu je diaľnica, tu sa vchádza do Vrakune, tu je bývalý Darex. Takže viete si to predstaviť, kde to je. To je vlastne územie starého tzv. Mlynského ramena, kde medzi rokmi 1966 až 1978 sa vyvážal toxický odpad v kovových súdoch. Je tam toho okolo 90 tisíc metrov kubických, čo to je asi 10 tisíc Tatroviek, na rozlohe niečo cez 4,65 hektáru. Keď si uvedomíme ten objem a ten čas, je to nejakých 50-60 rokov, aj ten, kto nemá za sebou skúšku náukov a materiály, vie, že kovový súd vo vlhkom prostredí, a to prostredie je čím ďalej tým vlhkejšie, tým, jak sme vybudovali Gabčíkovo, to spodné vody vstúpli, ten kovový súd netesní, rozpadáva sa. A všetky tie toxické látky, čo ani všetko nevieme, čo tam je, postupne nám vytekajú do pôdy. Podložie, bohužiaľ, nie ilovitého charakteru, ale štrkovitého charakteru, keďže to bol vlastne Dunaj kedysi, čiže je fantasticky nasiakavé a tieto chemické látky sa vlastne dostávajú do spodných vôd. Je to vo výškach 3,5 až 7 metrov, teda do hĺbky, do zeme. Bohužiaľ, tí, ktorí tu majú či už legálne alebo nelegálne narazené studne a majú ich v hĺbke 15-18 metrov, nepoteším ich, lebo tým prierazom sa vlastne kontaminujú aj vrstvy, ktoré sú pod týmito 7 metrami. Čiže zalievajú si záhradky kontaminovanou vodou. Situácia je natoľko vážna, že Ministerstvo životného prostredia robí prieskum. Bohužiaľ, tie časové údaje, kedy bude ten prieskum hotový, robilo sa niekoľko prieskumov. Sú z nich aj výsledky, sú z nich aj výstupy, sú alarmujúce. Nikto nič nerobí. Nedá sa ísť štandardnou cestou občan, starosta, primátor, vláda. Musíme ísť občania rovno žiadať na vládu okamžitú nápravu. Každý deň zdržania sa zväčšuje riziko kontaminácie. Namerali sa už alarmujúce hodnoty vo vzdialenosti 10 km od vodného zdroja v Šamoríne, ktorý zásobuje minimálne polovičku Bratislavy. Zatiaľ toľko odo mňa. Martin Jonáš, Strana zelených. Dobrý deň. Strana zelených
Dobrý deň. Strana Zelených si myslí, že 25 rokov po revolúcii je najvyšší čas začať riešiť staré environmentálne záťaže. Ďakujem. Ja len doplním ešte jednu zaujímavosť. V blízkosti samostatnej skládky sa nachádza ubytovňa depov pre bezdomovcov, pre ľudí bezdomova. Čiže jednoducho tá oblasť je naozaj vysoko kontaminovaná. Podľa informácií, ktoré máme v blízkej dobe, by chceli niektorí developeri toto územie zmeniť na novú výlovu štvrť v Bratislave. Bude to veľmi zaujímavé, ak sa tam pozorní nevystávajú. Ďakujeme, keď sú nejaké otázky. Teatri Dogma, mala by som otázku v súvislosti s tým geologickým prieskumom Mežrba. On by sa mal skončiť na jar, podľa informácií ministerstva. A potom by sa mala hľadať zodpovedná osoba. V prípade, ak sa nenájde, tak pôjde na tiahu štátu a malo by byť financovanie likvidácie tohto zamoreného územia financované z Európy. Váš komentár, vlastne veríte tomuto riešeniu? Myslím si, že nástupnícka organizácia chemických závodov Rady Dimitrova je jasná. Majiteľom Istrochemu je Tuso Šala a český minister financií Andrej Babiš, čiže jednoznačne zodpovednosť by mala byť v prvom rade na pleciach majiteľa terajšieho závodu. Ale ako vieme, či už sú to kudrony v Devinskej, alebo aj táto skladka, terajší majiteľia sa snažia vyviniť. Myslím si, že je jedno teraz, či sa to zaplatí z európskych peňazí, alebo to zaplatí súkromník. Je dôležité, aby táto skladka bola čo najskôr odstránená, aby neboli ohrozené vody Žitného ostrova. Tu odznelo aj to, že dlhodobo sa s tým nič nerobí. Minimálne táto iniciatíva, ten geologický prieskum, môže byť považovaná za krok k riešeniu. Váš komentár k tomu? Geologických prieskumov bolo robených niekoľko. Nie je čas hrať sa s geologickými prieskumami. Je dôležité, aby štát, alebo Istrochem, alebo kdokoľvek kompetentný a zodpovedný začal túto skladku riešiť a odstraňovať. Ja by som povedal k tomu len toľko, že samozrejme geologický prieskum je jedna z vecí, ktorú musí ministerstvo splniť. Ale prosím vás, 90 000 metrov kubických toxického odpadu v kovových sudoch 60 rokov v extrémne vlhkom prostredí. Aj žiakovi základnej školy bez odborného vzdelania je absolútne jasné, že tie súdy korodujú. Čiže sa to dostáva von. A tým, že tam nie je to ničím odizolované, lebo v tom čase na to neboli zákony, aby to odizolované, a je to na štrku. To je nie že časovaná bomba. Tá bomba už vybuchla, len sme si to nevšimli. Ešte chcem sa spýtať na Marvite petície, kedy ju spúšťate? Ste spomínali, že bude adresovaná vláde a hlavnému mestu, čiže kedy ju spúšťate, či máte nejaký hraničný termín, prípadne nejaký počet podpisov, ktorý chcete vyzbierať, a na margo tej úlohy hlavného mesta vieme, že Bratislava je v situácii, v akej je, aká môže byť jej pozícia pri riešení tohto problému, keďže ona sama to nevyrieši. Petíciu spúšťame už dnes, v podstate medzi občanov máme vonku už niektoré billboardy, máme vytlačené letáky. A čo sa týka pozície hlavného mesta, myslíme si, že pán primátor v predvolebnej kampani hovoril o tom, že nemá problém si prisadnúť na stoličku pánovi premiérovi a riešiť si všetky veci okolo Bratislavy. Preto verím, že pán primátor pri tomto probléme príde a bude to riešiť v podstate s pánom premiérom alebo s ministrom životného prostredia. Čo sa týka petície, aby mestské zastupiteľstvo prerokovalo petíciu, treba vyzbierať 3000 podpisov, čo si myslí, že v priebehu reálne mesiaca nebude problém. S prvými 3000 podpismi pôjdeme smerom na mestské zastupiteľstvo a následne budeme ďalej pokračovať zbere podpisov a môžeme sa pohybovať v niekoľko desiatkách tisíc, ako to bolo pri prvej petícii proti odpovedu, kde bol vyzbieraný viac ako 50 000 podpisov. Čiže ten finálny počet podpisov nie je ohraničený, ale v prvom kole chceme sa dostať na mestské zastupiteľstvo. Čiže minimálne 3000 podpisov, čo si myslím, že v Bratislave v priebehu niekoľkých týždňov nie je žiaden problém. Ešte kolegovia dovolia, navrhujem tomu, že vy ste pomenovali toho zodpovedného, ktorým je vlastne Andrej Babiš ako nástupnícka osoba v rámci Istrochemu. Chystáte aj nejakú aktivitu alebo nejaké oslovenie Andreja Babiša alebo nejakú iniciatívu hostia? Nemôžete. Viete ho pomenovať, ale idete tou inou cestou kompetentným orgánom na Slovensku, hoci on je vlastníkom Istrochemu.
Naša iniciatíva pripravuje aj list, ktorý bude smerovaný spoločnosti Duš Slošala priamo pánovi Babišovi, kde budú podpísaní zástupcovia iniciatívy okolo petície a počkáme si aj na stanovisko spoločnosti Duš Slošala, prípadne aj osobné stanovisko pána Andreja Babiša.